môžu vyskúšať aj otvorenie toho lobušku. Mám aj takýto malý a mám to takto v rukách, hej. Vysuniem si to, dám si to takto, útočník nevie, dám si to takto, hej. Nevie, čo mám v rukách. On tomu nevenuje pozornosť, venuje pozornosť vám. Konkrétne tvári, rozpráva sa s vami. Vy hodnotíte, čo má v rukách a aké má tie postavy, aby ste vedeli, akú obranu mám položiť. Ak je slabší dnes, tak zvolím nie také účinné kopy alebo údery, aby ho to napríklad mohlo zabiť, hej. Napríklad kopnem jemnejšie, alebo ak je slabší dnes. Ak je silnejší, útočím väčšou silou. Hej, tým pádom aj ten teleskop takisto funguje. Neútočím, že ho chcem dobiť, ale útočím tak, že mu dám 2-3 údery alebo rany a utekám preč. Máme vyskúšať niektorých teleskopci otvoriť? Môžeš. Si chcel skúsiť. Poď sem, po jednom pobytiku, teda po dvoch. Vyber si, ktorý chceš. Ak máš napríklad nož, hej, a chceš nejaké odhodné peniaze, hej, čiže môžeš Dávaj. Daj prachy! Euro tu máš, hej. Buď to riešite takto, hej, dám mu peniaze, nepozerám do očí, ak by som mu pozrel do očí, môžem ho vyprovokovať, môžem ho bodnúť. Čiže, dobre, nech sa páči, hej, idem preč. Radšej mu dám tie peniaze, nestojí mi to za môj život, hej. Alebo poviem, alebo vidím nožik, rozbehnem sa. Čo by si mali zrobiť, ako prvé, ak psychiku nemáte. Alebo môžete zrobiť tretiu situáciu, poviem mu, tu na v kapse mám peniaze, pomaly ich vyťahnem, aby si sa nebal mojich pohybov. On sa zameria na tú ruku, kde mám peniaze, druhá ruka je pripravená odbiť nož, čiže odbijem nožik, kopnem, hej. Po prípade môžem zrobiť aj, že mince hodím do tváre, prirodzená reakcia je, že ruky dáva hore, tú ruku mu udriem do tváre a kopnem ho do kolena. Prečo do kolena? Človek, ktorému zničím nohy, nedokáže ma prenasledovať. Čiže ja by som ti kopol do nohy, ty by si spadol, hej, zlomilo by ti koleno, alebo po prípade by som ti ho oslabil a ja utekám preč. Tým pádom som sa efektívne obránil, mince nechám tam, to je jedno, naj si ich pozbiera a asi z toho nebudem mať nič, takže Ale keď to bolo 102 eurových, to bolo asi zaujímavé. Takže veľa toho nebudem mať z toho, takže... A čo mám v situácii, keď si človek povedzme, že odo mňa vypýta peniaze a ja nemám pri sebe? Tak mu povie, že nemám peniaze, nehnevaj sa, nemám peniaze. On, ak to bude ďalej riešiť, že proste viem, že ich máš, daj mi, hej, utekaj. Alebo ak budeš schopný, že áno, viem, ako sa obrániť tomu, tak sa obrániť. Alebo fiktívne mu naznačíš vypuštiť, napríklad taška, alebo nákupná taška, hej, alebo cestovná taška. Idete zo školy, alebo z práce a máte tašku, hej. Niekto ma ohrozuje s nožom. Poď. Máš nož. A napríklad ideš mi vyhrožovať, že chceš peniaze, hej, od mňa. Na výkorunku. Udriem ho do ruky. Hej. Počkaj, podriem ťa sa nevšimne, že keby ťa to bolelo, povie. On to nečaká, hej, ja idem. Vieš čo, dobre, nehrám. Nemám, hej. Nemám, sorry, hej. Chytím sa takto, nemám. Tým pádom buď mu vyletí nožik, alebo tak. A ešte je lepšie mať v tej taške také, že 5 kg učebnice a podobne. A chce bodnúť, hej, napríklad do brucha, hej. Tak. Hej. On prederávi síce, hej. On bodne, nožik tam zostane, udrem ho, hej. Alebo mu nechám ten, onen, tam. Hej. Snažím sa dostať za neho. Asi keď... Od psa vodítko, hej, alebo niečo podobné. Hej, toto môžem použiť už také, že napríklad niekoho švihnem, hej, alebo keď ho zhodím na zem, ho môžem spútať. Jaj! No. Hej, takže jasné, že sa nebudem brániť takto, lebo ma zapichne. Ten nožik, či ten dážnik si vysuniem, mám dlhšie celé, hej. Môžem dotvárať, hej, do ruky. Vždy cúvam dozadu, ak nemám kde cúvať, rýchlo odbíjam, hej, čo najrychlejšie. Používam nielen tú zbraň, ale aj ďalšiu ruku, nohu, hej. Mám aj ďalšie zbranie na tele, hej. Na tele ich máte 9. Hlavu, 2 ruky, 2 lakte, 2 kolena, 2 nohy. A s nimi môžete robiť čokoľvek. Vy sa tu venujete tej kvondu, čiže nohám, tam máte asi... Janka, koľko tam máš kopol na... Nemám spočítané. Takže veľa asi typujem. Aspoň 20 myslím, že my sme to viac rátali spolu. No, takže veľa. A to sú len nohy, hej.
predstavte si, že viete používať všetko. Také asi najčastejšie, že je hlava, tak je hlavička na ulici. Nemalo by sa dávať takto, alebo vydáš hlavu takto a ja narazím dve hlavy. To je tiež obrana, tak je hlavička obrana. Díky. Takže, trošku som odbočil. Čiže to sú predmety typu palica, ďalej opačné predmety tomu sú predmety rezné a bodné. Najčastejším príkladom je kľúč. Rezná a bodná zbraň. Čiže dokážete s tým porezať útočníka. Väčšinou smerujte na tvar útočníka, i keď nie na krk. Porežete ho teplový krv. Tak do ruky alebo do tela. A ako keď má oblečenie, tak jasne nepomáha to na odkryté miesta. Útočím na hlavu. Buď bodám, alebo seknom. Väčšinou takto, vyššie natiahneš tú ruku. Je to taká malá zbraň. Ja osobne preferujem predmety typu palica. Prečo? Lebo tú vzdialenosť si ja dokážem skrátiť. Či chcem takto, alebo takto. A jednak mám vzdialenosť od toho útočníka. Čo keď na nož? Zase keby si to silnou zrol tým dážnikom, myslím, že tá gučka nie je moc pevná, ale na ten jeden ľudek by to stačilo. Hej, ako tým ho omráčiš, hej, alebo ho rozptýliš, hej. Vlastne on nečaká to, že ja môžem aj ten dážnik po ňom hodiť, hej. Môžem sa kedykoľvek prezbrojiť. Vždy na svojich pravidelných trasách, ak budete chodiť niekde na tréning, tu napríklad na tréning, všimajte si, aké improvizované zbrane máte kolo seba. Idete v parku napríklad, aha, tam je konár, tam je palica, hej. Všimám si, aha, tam je cestička, tam môžem ujsť, hej. Napríklad, alebo je tam veľký kameň, chytím, môžem hodiť alebo braniť sa, som múdre po ruke zlomím ruku. Ešte vám vysvetlím tento obranný prostriedok. Volá sa to kubotan, alebo po anglicky palm stick. Predáva sa to v durálovej forme, Bežno. ľahčený hliník, alebo v plastovej forme. Ja som si vybral osobne hliník, ktorý je lepší z tohto dôvodu, že napríklad ma tu na, ja si chytím ruku, môžem takto započiť. Čiže napríklad toto, s tým sa dokáže dobre ubraniť, dobre sa zasahujú citlivé miesta. Čiže to je len taká palička, ktorú máš na takom onom. To som si ja vlastne vyrobil, lebo tu som si len to prevrtal a dal som si špagátik, aby som to mohol používať takto. A čo to bola? Kubotan. Kubotan? Kubotan, hej. Čiže je to také so záhnutým špicom, alebo oble, alebo takisto toto som používať ako kubotan. Tu malo byť pôvodne koliesko, že si to dám na kľúče, hej. A mám teleskopický obušok a kubotan v jednom, hej. Čiže takto, hej. Je to dosť taký neznámy predmet. Je to niečo podobné ako boxer, len s tým rozdielom, že je to efektívnejšie. Hej. Ak Marika. chcem chytiť za ruku, poď. Ak chcem napríklad niekoho chytiť za ruku, zavádza mi ten boxer. Hej. Ty sa asi moc drží. To sa blbo drží. Skôr lepšie takto, hej, keď už to mám takto. Teraz mi to jednak nespadne tá zbraň a jednak to môžem perfektne chytiť a už len týmto si pohľadám, hej. Takže dokážem ho ovládať už chytiť, hej. Vlastne väčšinou je to, buď to môžete chytiť takto, že kľúčami dole to je najefektívnejšie, keď chcete dať úder, hej. Ak by ste to mali takto, kľúče vám zavadzajú, poraníte, hej. Lepšie takto. A môžete udierať týmto koncom. Ak máte plochu takúto, udierajte touto hranu. Hej, čiže horšie to boli takto. Hej. Či takto. To predtým asi. Predtým? Ak to obrátim, že chcem používať toto, väčšinou, ak je chlap taký vyšší, má viac svaloviny, ľahšie zatlačíte na bod. Tie zóny sú napríklad prsia, hej, biceps, tu na, znútra pred lakte, hej, tu na viac než boli zakončený. Prosím? Brucho? No brucho tiež, hej, ale tak menej. Väčšinou tie ruky sú citlivejšie, hej, napríklad keď niekto stojí takto, mu udrž po ruke, hej, tak biceps vlastne ohýba takto ruku. A
Ak mu ja zneutralizujem biceps, on tú ruku nezdvihne, hej. Čiže majú takto, s týmto, keď udrem, alebo s kľúčom, hej. Že mám takto, hej. Ale zas vždy odporúčam, keď sa budete zameriavať, na improvizované zbranie, tak hľadajte najskôr predmety palice, hej. Čiže niečo, čo pripomína palicu. Alebo máte so sebou dážnik, to použiť, nie kľúče alebo niečo. Ak už nemáte predmet palica, hľadajte iné, hej. Čiže prv, no. A keď som, ja tie kľúče vždy nejak nosia v ruke, tak aby som sa s ním hneď vedel brániť. Keby niečo. Hej, že ako zasiahnuť, hej, že chceš. Áno, tak ho nosia bežne, alebo tak, keď odomýkam vchoda, takže... Takže napríklad, hej, situácia odomýkam vchod, hej. Mám preskenované okolie, hej, čiže nikto za mnou, hej. Otváram, napríklad, alebo keď vyberám peniaze na to, ale otváram vchod, alebo otváram auto. Radšej chytiť ten nož, hej. Nie, lopni, hej. Hej, nedotiahneš to takto, hej. Zase. A môžem čas hodiť, hej, napríklad. Alebo väčšinou utekaj, keď nož. Jak si to spravila? Dobre si to spravila, že si utekala, hej. Neutekala. Oni sami utekali na mňa, vieš? Ale ty si utekala, ne? Nie, ja som išla, som bola pokojná. Ja som išla pokojne, ale nejako to dominálne. Teda, vyšli. A všetci mali nože a išli na to. A ja som tiež pokojne bola. Paličky, smiala som sa na mňa. Áno, takže... Môže sa stať. Toto ti nepomôže. Má úprimnosť, že kebyže Alebo... nemám, tak... Hej, ale keď pomôžeš takto? Tak by som išla. Aspoň nie taká. Môžeš sa ale zase musíš vedieť techniku na to, hej. Skúsme ty chytiť takto. Pozri sa, jak vytočím ruku. Nevytrhám s týmto, kde mám väčšiu plochu, ale otočím si ruku, kde mám menšiu plochu. A takto to pôjde ľahšie. Drž poriadne, najsilnejšie drž. Vždy si, takto si to môžete Tanko, vyskúšať počkej teraz. na vlastnej ruke, hej. Takto si chytíte ruku, kľudne môžete si vyskúšať. A snažíte sa touto plochou dostať vonku takto priamo. Nejde, hej, ale ak to vytočím, keď udržíte to väčšie, takisto jak ťa ťahám, hej, len vytočíš ruku, po prípade, hej, idem, dostane sa z toho a môžeš ma kopnúť tu na, hej, kopnúť ma tu na, pôjde, spadne. Ak je betón, tak pravdepodobnosť, že Si zlomíš koleno, koleno si dodrbe, tak je, ublíži si do alebo môžeš ho ešte kopnúť do hlavy, hej. Nawet to tak... Keď už chceš buchať, tak silno, alebo to s kostičkami. Hej, takto, s tými kostičkami. Je, ale to... Máte profilovka? Hej, že takto, máš? Odkryjem, že to vysuniem aj s prstom takto. Väčšinou skryť si to, tak. Čau, čau. Ešte ho ide. Čo? Ešte sa pýtam.